aké služby ste naposledy využili vo svojom regióne? Myslíte o Žarnovici, alebo tam, kde bývam? Tak naposledy som bol na Kolkách, tu v Žarnovici, kde sa mi veľmi páčili. Mám rád Kolky. Som zistil, že mám rád Kolky, lebo predtým som nebol na Kolkách. Ani neviem, či také pozvolenie máme, takže to ma veľmi bavilo. Som sa tam zabavil aj s kolegami, takže bolo super. Tie Kolky odporúčam. A veľa toho ešte v Žarnovici nepoznám. Viem, že tuto vraveli, že pekáreň je výborná, tam sa chystám ísť dakedy pozrieť, ale... A tak. A nejaké trebárs, nejaký wellness, alebo nejaké niečo, čo si doprajete oddych pre seba a zároveň využiť nejakú službu? Čo sa týka wellnessu, chodím občas do Bystrice na plavareň, kde je aj sauna, ale tu Žarnovici ešte toho veľa nepoznám, neviem, či tu sú také možnosti. Sú. A všeobecne služby, keď ste využívali aj v minulosti a porovnáte ich dneska, sa zmenili, ako sú lepšie, horšie, ako to vnímate? Služby? Tak určite to ide kvalitou všetko hore. Tak veľa služieb, čo sa týka aj, keď sa rozprávame teda o wellnesse, tak aj tá elektrika ide stále hore, pohybuje sa. Je viac lepšia, produktívnejšia, dá sa viacej veci robiť rýchlejšie, je to viac dostupnejšie. No ale uvidíme v tejto dobe, keď aj tie wellnessy si myslím, že budú mať problém, keďže sa zvýšila tá cena elektriky a týchto hnôt. A naopak napríklad nejakú službu, ktorú ste zažili a už by ste ju nikdy nezopakovali. Stalo sa vám také niečo? Fú, nespomeniem si teraz na to. Aké služby ste naposledy využili vo svojom regióne? Také všeobecné, káderník, pedikúra? No, tak to áno, pedikúra nie. Kaderníčku máme, to samozrejme. A služby, naše predajne. A také to myslíte? Skôr som myslela také, že chodíte treba niekde sa aj najesť, využívate nejaké stravovacie služby, ktoré máte v regióne? Tak to nie je to jedine, keď ideme niekde na nejaký výlet alebo niekam i cestujeme, tak sa zastavíme v reštaurácii, ale nie, ináč nevyužívame, varíme si doma. Službu, ktorú využívate, chodíte si tam aj oddychnúť, ako treba z tej kaderničke, chodíte si oddychnúť? To nie, to je taká rýchlovka. Človek nemôže veľmi posedávať, lebo tam čakajú ďalší ľudia, tak nie. A keď porovnávate tú službu z minulosti a teraz, je to lepšie, horšie? No myslím si, že každý sa teraz snaží čo najlepšie si vytvoriť podmienky, pretože to sú pre toho človeka vlastne peniažky, zárobok v podstate. A naopak, keby ste nejakú službu, ktorú ste zažili a už by ste ju nechceli nikdy opakovať, mali ste nejakú zlú skúsenosť? Nie, nie. Ja aspoň si nepamätám, že by nejaký taký zlý zážitok. Nie. To záleží v podstate aj na ľuďoch. Ako sa kto správa, tak sa mu to v podstate vracia späť. Aké služby ste naposledy využili vo svojom regióne? Tak všeobecne. Služby? Ak sa počíta zdravotná starostlivosť ako služba, tak to. A potom... Skrašľovacie, áno, to využívam. Také akože priebežné, ako kozmetika, ošetrenie pleti. To si myslím, že je dobrý relax pre ženu na materskej, že aspoň raz za 6 týždňov ide niekam si oddychnúť. A pred pár rokmi sme zvykli chodiť v našom regióne napríklad do sauny alebo nejaké takéto kúpanie wellnessové, tak to bolo akože výborné. To by som chcela znova sa k tomu vrátiť. A keď porovnáte tieto služby v minulosti a teraz, sú podľa vás lepšie, horšie? Ja si myslím, že tú kvalitu si človek vie nájsť, no len niekedy fakt, keď človek má málo financií, tak aj tá kvalita zvykne byť aj nižšia, takže je to o tých financiách, že čo sa týka tej úrovne, ale zase myslím si, že aj tie cenovo dostupné možnosti, čo sú, tak majú úroveň. Ako mne to stačí v rámci toho, čo si vyberám, takže necítim sa nejaká ukrivdená. A naopak takú skúsenosť so službou, ktorou ste boli nespokojná, ktorú ste teda užili v poslednom čase, ale boli ste veľmi nespokojná, ktorú ste si už nezopakovali. No... Rozmýšľam, akú takú službu. Ani mi nenapadne momentálne. A so zdravotnou ste boli spokojná?
tak teraz máme nedostatok tých lekárov. Takže to je akože nevýhoda, že síce pani doktorky ako robia všetko preto, aby to proste človek tam málo čakal, ale aj zubári, to je problém. Napríklad deti prihlásiť niekam k zubárovi, to je problém. Napríklad 3,5 ročnú, keď som v nejakej dostupnej vzdialenosti, tak nemám šancu ju niekde dať. Nikto nechce tie malé deti. Alebo napríklad aj čo sa týka nejakých vyšetrení, ktoré sú potrebné hneď a čaká sa niekoľko týždňov, tak to sa mi nepáči, asi ako všetky, no. Tá zdravotná starostlivosť. Lekári sa snažia robiť všetko preto, aby bolo dobré, ale bohužiaľ nás je toľko a lekárov tak málo, že sa to nedá uspokojiť týchto pacientov. Aké služby ste naposledy využili vo svojom regióne, také všeobecné? Kaderníctvo, poštu. A také občianske, obyčajné, alebo sa mi páči tu to využitie spoločenské, aké je tu. Aké napríklad? No aj tie podujatia kultúrne alebo športové, čo sa tu organizujú. A keď chodíte využívať nejakú službu, treba skrášlenia, tam si oddychnete? Áno, to je, ak je to masáž napríklad, alebo nejaká úprava obočia, tak to je. A keď porovnáte služby z minulosti, keď ste ich navštívili a teraz, podľa vás sú lepšie alebo horšie? Tak záleží od toho človeka, ale asi lepšie. A naopak službu, ktorú by ste už nikdy nechceli absolvovať, alebo ste mali s ňou veľmi zlú skúsenosť? To neviem, tak to teraz... Nevieš? Nie. Aké služby si naposledy navštívila alebo využila, treba aj detské služby? No, akože robotu. Nie, napríklad také ako skrášľovacie, alebo také oddychové, alebo nejaké zariadenia pre vás určené pre deti? No, ja som bola vo wellnesse a to je asi všetko. Niekedy na kúpalisku, no to nie je služba, ale... A je tak, to služba? No tak, kúpaliska a ešte... Treba z kaderníčku. No, to zase nie. A keď vyhľadávaš takéto služby, alebo ideš využívať takéto služby, tak si tam oddychneš? Berieš ako oddych? Áno. A takúto službu, ak si navštívila viackrát, takéto porovnáš predtým a teraz, bolo to lepšie, alebo to bolo horšie? No, bolo to ako keby, neviem, také stredné. A prečo? No, tak všetko také isté, no tak preto. Že sa to nejako nezlepšilo. Ani nezhoršil, ani nezlepšil. A čo by sa v takých službách mohlo zlepšiť podľa teba? Čo by tam mohli pridať? No tak vo wellnesse by mohli pridať akože horúcejšiu vodu vo výlivkách a neviem, mohli by tam dať viacej tých masážnych kresiel. Super, super. A... Naopak, keď trebárs si využila nejakú službu, ktorou si bola veľmi nespokojná, ktorú by si už nikdy v živote nenavštívila? Nemám